Obdobie, keď sa láme chlieb. Aj tak by sa mohli opísať dni rozhodovania, koho zvoliť a dať dôveru v pevný a profesionálny chod štátu. Podľa prieskumov mnoho definitívne nerozhodnutých ľudí inklinuje k tomu dať svoj hlas Petrovi Pellegrinimu a strane Hlas SD. V finále peletónu, ktoré predstavuje celoslovenské osobné stretnutia s členmi strany Hlas SD, sa zrealizovalo na východe Slovenska, a to priamo na hlavnej ulici v Košiciach. Tu je vždy veľmi fajn, musím povedať, že krásne mesto, srdeční ľudia a úžasná atmosféra. My sme asi jediná politická strana, ktorá to takto vo veľkom robila na námestiach a v uliciach. Žiadne uzatvorené kultúrne domy, žiadne kaviarne. Priamo z očí v oči realite. A som nesmierne šťastný, že toľko ľudí na tie naše mítingy chodilo. Že toľko pozitívnej energie sa mi dostalo. A ono na jednej strane, áno, je to vysilujúce, ale ma to zároveň dobilo baterkami. A dnes vám poviem úprimne od srdca, keď sedím v tých reláciách, ktorými finalizuje kampaň, a hovorím o tej politike alebo budúcnosti, ja mám pred očami tie konkrétne životné osudy, tých konkrétnych ľudí. Intenzívne skloňované pojmy, zmena, odbornosť, kultivovaná komunikácia a pokoj. Aj to si ľudia žiadajú, aby sa spoločnosť a úroveň jej fungovania vyhla stagnácii. Je to v prvom rade o tom, že na Slovensku bol dlhé roky, pre mňa 3 roky sú dlhé roky, strašný deficit, ale fakt veľmi veľký deficit tej politiky, ktorá bola robená profesionálne. A ja osobne som presvedčený, že s týmto tímom, ktorý Peter Pellegrini predstavil, Slovensko bude na správnej ceste a určite ho dostaneme do tej najlepšej kondície od prvého dňa. Sú to profesionáli, sú to ľudia, ktorí niečo v živote dokázali, a som presvedčený o tom, že každý z nich od prvého dňa vie, čo má robiť. Celý peletón bol v výbornej nálade o ľuďoch, ktorí chcú, aby nastala zmena, aby tá hrôza, čo tu bola posledné roky, odišla, aby prišiel niekto normálny, ktorý bude aj vzdelaný, aj mať skúsenosti, aj bude slušný. A naozaj preto tvrdíme, že keď bude Peter Pellegrini predsedom vlády, tak príde silný štát, čo znamená, že každý z vás, z nás, každý podnikateľ, alebo dôchodca, alebo pracujúci človek, alebo človek zdravotne ťažko postihnutý, keď to bude potrebovať, tak mu štát pomôže. 11-týždňová púť po Slovensku a množstvo osobných rozhovorov utvrdila členov strany Hlas SD, že najväčšou motiváciou pre nich sú ľudia, pre ktorých chcú zabezpečiť dôstojnú úroveň existencie a spokojný život na Slovensku. Tou najväčšou motiváciou pre nás je človek ako taký. My sme aj povedali, že strana Hlas chce starať o človeka od jeho narodenia až po tú dôstojnú starobu. A takto k tomu chceme pristúpiť. My sme sociálna demokracia, takto sa budeme správať. Chceme sa starať o rodiny, o seniorov, o odkázaných ľudí a samozrejme o pracujúcich. To sú také 4 skupiny. Ale samozrejme chceme mať aj dobré vzťahy s podnikateľmi, ktoré dávajú prácu. Jednoducho takú normálnosť vrátiť do toho spoločenského života i do politiky ako také, a pevne verím, že to pôjde. To, že osobné stretnutia s ľuďmi majú veľký efekt a hodnotu, potvrdil aj samotný predseda strany Peter Pellegrini. Stotožňujete sa s názorom, že face to face je to asi najideálnejšie, čo môže byť aj v rámci tej politiky a komunikácie s ľuďmi? Áno, poznám už veľa politikov a presne viem rozlíšiť, že kto má vôbec akoby predstavu, ako svet žije a funguje, a kto je len teoretik a sedí v Bratislave vo svojom úrade. A preto naozaj, keď je vláda alebo politik len zavretý vo svojom úrade v Bratislave, vo svojej bubline, tak potom prichádza s rôznymi fantasmagóriami, reformami, ktoré nakoniec ľudí viac vystrašia, znervoznia a neprinesú efekt. Ja si toto chcem udržať, tú schopnosť s ľuďmi komunikovať, mať ich za partnerov, veď my to máme pre koho robiť, veď my to máme robiť pre ľudí, takže by sme ich mali počúvať a robiť to, čo si oni želajú. Cieľom strany Hlas SD je budovať jednotný a silný štát, v ktorom budú mať ľudia pocit bezpečia a istoty v podpore štátu. To hlavné je, že ich nenecháme ako ľudí na pospas, že silný štát nie je ten, čo ide teraz niekomu vchádzať do života a ho riadiť. Silný štát je ten, ktorý sa postará o to, aby spravodlivosť fungovala tak, že si ju nemusí človek vynucovať na ulici pesťami, že sa postará o to, aby mali sme lacné a zdravé potraviny, že zasiahne voči energetickým firmám, aby sme si nekupovali nami lacno vyrobenú, nakoniec drahú elektrinu zo zahraničia. Že je to silný štát, ktorý ochráni naše hranice, bude garantovať bezpečnosť našich ľudí. Každý trpel a toto sa na Slovensku už nesmie opakovať. Preto je tu silný štát, aby každému zabezpečil dôstojný život a do budúcna istotu.